Čau, ja ťa vítam u nového videa, tentoraz to bude absolútne iné video, ako ste možno zvyknutí. Bude to moje posledné video teda z cesty, ktorú som absolvoval v roku 2024 v lete, čo ste videli mojich posledných, neviem, asi 40 videí, ktoré som vydával posledný rok v podstate od minulého júla. Už to je rok a asi 3 týždne, odkedy som začal túto cestu. A v tomto videu si teda ukážeme, koľko táto celá cesta stála. Je to viac ako 2 mesiace, bolo to teda od júla až do začiatku septembra. Ukážeme si, koľko aj tieto videá zarobili dokopy, aby sme mali nejakú predstavu o tom, keďže vás to určite zaujíma. Ukážeme si aj možno nejaké aplikácie, ktoré som využíval, ako som stratil kartu, alebo teda uvidíte, čo sa s ňou stalo a ako mi začali strhávať platby. Takže najprv si pustíme krátky vlog možno z týchto posledných dní, kde si aj viac upresníme, čo sa mi stalo. A potom sa vrhneme na tieto ceny a celkové také zhodnotenie tohto výletu. Práve sme dorazili sem do jedného nákupáku, ktorý tu je jeden z najväčších, ktorý sa tu nachádza. Je tu rovnako tak nejaký obrovský food court, do ktorého teraz ideme. Mali by sa nachádzať na 5. poschodí. A Mišo pozeral nejaké video odtiaľto a vravel, že je tu lacné jedlo, lacný food court. Takže ideme to nájsť, ideme sa najesť, keďže dnes sme veľa nejedli. Je to tu celkom dosť veľké na tomto 5. poschodí. A tu sú tie ceny, že 52 bátov, tu na krevety, nejaké pataj s krevetami, či čo to je, tu na 60 bátov, to je euro 50. Tu na takéto celé tanier, toto je ukážka, ako to vyzerá, stojí to 1 euro. Čo? 30 bátov pataj. Pataj, vezme sa, stojí 30 bátov, čo je 75 centov za celé jedlo. Toto jedlo, čo teraz pripravuje, je ryža s mletým mesom. A toto stojí 32 bátov, menej ako 1 euro, celkom dosť dobrá porcia. Ono sa tu nedá platiť hotovosťou a nedá sa to platiť rovnako tak ani kartou. Ono sa to musí kúpiť, takáto aplikácia, teda takáto karta, či čo to je, to sa to iba za cash dá kúpiť. Ideme sa teda dobiť 100, čo je 2,60 na naše 2 jedlá, keďže fakt nedá sa to platiť nijak. Tu nám majú takýto terminál, ktorý som nasnímal tento QR kód a zaplatil tým. Idem to teda podať Mišovi. Moje jedlo stalo 32, Mišove stojí nejakých 60, takže akurát nám to vyšlo za tú 100. Lebo má iba jednotku. Čo to? Má iba jednotku? Má iba jednotku. No takže má jedlo iba za 42. Takže toto je moja porcia za 85 centov. Je to celkom v pohode porcia za 80 centov. Ty máš, čo si mal? To je bravčové, bravčové s rýžou. A stalo ti to koľko? 40? No tak nie. To stalo tak 1 euro a pár centov. Čiže je celkom fajn. Tohoto druhého jedla je tam teda oveľa menej. Stalo to 35, ak sa neviem, stalo to 35, toto stalo 25. Dokopy sme minuli 194 bátov. Dobre. Čiže 5 eur za 2 jedla, 4 jedla dokonca a 2 nápoje. Mišo už za hodinu, asi približne za hodinu odchádza. Ja tu ešte pobudem teda jeden deň, 2 noci ešte, ale jeden celý deň tu mám, keďže pozajtra už odletám. Budem odletať teda do Číny, opäť do Číny, ale vec, čo som chcel povedať, že včera, ešte ako som natáčal z toho terminálu, bol som si tam vybrať peniaze v bankomate. Vybral som si peniaze a hádajte, kde skončila moja karta. Ja som ju tam nechal v tom bankomate, keďže sme si vybrali spolu, aby sme neplatili dvojnásobný poplatok, keďže za výber si účtujú 6 eur a rovnako tak potom mi strhla aj banka 5 eur, takže výber je tu celkom dosť drahý. A takže sme vyberali na jeden výber a hádajte, kto si zabudol kartu v bankomate. Mne to vyplulo kartu, ja som zobral iba peniaze, rozdelil som peniaze na polovicu a zabudol som na to, že mi to vyplulo aj kartu. Takže to vcucol naspäť, zistil som to až tak po 2 hodinách, že nemám kartu, keď som sa vrátil tu na hotel. Volal som do banky rovno, asi neviem koľko bolo, 1 hodina ráno, povedali mi, že ráno mi zavolajú, že to preveria. Hádajte, kto na mňa zabudol. Povedali mi, že zavolajú mi teda zajtra, takže dúfam, že mi zajtra zavolajú, keďže zajtra to mám posledný deň. Nemám svoju kartu, je to Revolut karta, je to Revolut Ultra, takže to je najvyšší program, za ktorý platím 55 eur mesačne. Bolo by to fajn, keby ju našli a zajtra si môžem ísť pre ňu. Takže nemám tú platobnú kartu, ani cez mobil si ju neviem platiť, keďže som si ju radšej zablokoval, keďže neviem, či je v tom bankomate alebo niekto ju zobral, keďže mi táto banka nevie povedať, či ju majú alebo nemajú, že zajtra mi zavolajú. Dneska sa mi zmenili totálne plány. Mal som ísť na to staré mesto do Ayutthaya, čo je bývalé hlavné mesto tu na Thajska. Lenže nemôžem, keďže nemám svoju kartu, potrebujem čakať, kým mi zavolajú, aby mi oznámili vlastne, že ju našli alebo dačo, že ju nemajú, neviem, hocičo, aby som si mohol ísť pre ňu. Lenže opäť na mňa zabudli, ďalší deň toho zabúdania na mňa.
Čakám teda celý deň úplne zbytočne, keďže im tam teraz volám, asi neviem, volal som asi o 3:00. Takže teda čo ako, že či ju našli, nenašli a oni mi oznámili, že zavolajú mi zajtra, lenže ja zajtra ráno o 5:00 odchádzam. A tak nakoniec, že volali sme hodinu som s nimi volal a povedali mi akorát to, že nevedia nájsť tento bankomat, ktorý som im povedal, takže mám tam dojsť na miesto. Takže tam idem po hodine riešenia toho, že nevedia nájsť ten bankomat a nemajú moju kartu, teda nevedia o tom, tak tam mám ísť a dať im presnejšiu adresu toho bankomatu, čo tam teraz idem. Objednal som si Bolt, motorku, teraz pršalo, čo je aj tak celkom fajn nápad si objednať motorku. Lenže problém je taký, že ja som vyšiel z hotela, nejaká žena si sadla na tú motorku a ten dement odišiel s ňou. Píše mu, že nejsom tam, zrušilo mi to teda jazdu, lenže on musí dokončiť túto jazdu so mnou, ktorý tam ja nejsom, aby to zrušil a mohol som si objednať novú. Takže ja teraz si nemám ako objednať motorku a budem 30 minút čakať, kým on doručí tú ženu tam. Nechápem. Takže za 20 minút mi majú zavolať a ja vlastne nemám ani motorku, nemám kartu, motorkár odišiel preč bezo mňa, takže super. Ako vravím, je to moja chyba teda, že som si o tom zabudol, samozrejme, ale to, že tam volám 3 dní už a povedal mi vždy, že zajtra, tak to je celkom blbé už aj od tej banky, že absolútne ich to nezaujíma a musím tam teraz aj ísť, lebo nevedia nájsť ten bankomat podľa adresy, ktorú im dám. A nechápem, ja tam dojdem a čo im dám, ako jak inám adresu, aj tak tú istú, čo je na tých mapách. Takže neviem čo spravím, neviem ako im to dám, takže uvidíme o chvíľu. Tá doprava tu je extrémna, to preplnené cesty. Došiel som teda sem k tomuto McDonaldu, teraz som v tom McDonalde, objednal som si to na menučko, že počkám, kým mi zavolajú naspäť, lebo som to bol pol hodinu, som si mi teraz telefonoval. Overoval som im adresu, že som správne, je tu naozaj ten McDonald, že naozaj tu je, lebo mi 100-krát neverili v telefóne, že ten McDonald tu nie je. Došiel som sem, povedal som im, že áno, je tu, dal som im SBS-kara k telefónu a SBS-kara povedal, že áno, je tu. To stačilo a že mi zavolajú do pol hodiny. Tak som si objednal McDonald, čakám a volá mi nejaký ten technik a praví mi, že mi ju nevyťahnú a že si mám objednať novú kartu, mám si ju zmraziť a objednať si teda novú. Takže super, prepal som sem absolútne zbytočne, došiel som sem na McDonald, mohol som sa ich normálne najesť, nemusel som to s nimi riešiť non-stop tu na, už asi neviem, dokopy 3 hodiny. Nemusel som 3 dní byť bez karty, to moja chyba, samozrejme je to moja chyba, že som si ju tam zabudol, ale takýto servis aj celkovo, že im to je absolútne jedno tu na v Thajsku, všetky tie veci, idem sa najesť, idem zjesť svoje menučko, ktoré som si to kúpil a presuniem sa asi do jedného nákupného molu, kam som chcel sa pôvodne najesť a pozrieť. Lenže už je tma, strátil som celý deň tým čakaním, nešiel som ani do toho starého mesta, do tej Ayutaje, tam poviem možno inokedy, no. A tak no, čo vám poviem. Kartu teda nemám, čo je bohužiaľ, no takže už kašlem na to. Dneska je to môj posledný deň, idem si oprať veci. Mám vypitý mobil, takže do nákupaku, do ktorého som chcel ísť, nejdem. Nevadí, keďže toto je už po 3 týždňoch, už sme tu videli fakt všetko teda v Thajsku. Ja som si Thajsko teda užil. Už teraz, ešte som stále tu, ale už mám naplánované znova Thajsko. O chvíľu idem naspäť, ale tento raz poviem z Ľudskou. Takže vy v podstate uvidíte teraz možno iba Čínu a potom opäť začnú videá z Thajska, ale z nejakých iných destinácií tu na v Thajsku. Takže máte sa na čo tešiť, uvidíme Thajsko opäť. Dobré ráno, opäť som teda v Číne, v Šanghaji, doletel som sem. Rozhodol som sa, že Čínu si teraz neukážeme, ukážeme si ďalšiu Čínu, keďže ja som sa vrátil už o pár mesiacov po tomto výlete do Číny na dlhší trip, približne na 2 týždne, kde sme precestovali veľké mestá ako Peking, Xi'an alebo Ningbo, takže môžete sa tešiť už od ďalšie videa práve na túto sériu z Číny, kde si pozrieme tieto mestá a až potom si dáme Thajsko, ako som vám vravel už v tomto videu, že sa presúvam opäť do Thajska. Takže nech máte nejakú takú predstavku medzi Thajskom, tak si dáme práve Čínu. Tak už sa môžeme presunúť do druhej časti tohto videa, ktoré bude tento Excel. Toto už bude takto, budem nahrávať obrazovku, ukážem vám všetky tabulky, ktoré som si tu spísal, čo ma koľko stálo, presne termíny a podobne. To mám ešte viacej toho, tom ukazovať zatiaľ nebudem. Ale prejdeme si teda zatiaľ k tomuto, čo som vám chcel povedať, ako vlastne dopadla tá moja karta. Tak asi 2 alebo 3 dní potom, čo som vlastne odišiel z Thajska a došiel späť na Slovensko, tak mi z karty začali chodiť rôzne podivné platby. Napríklad tu mám zo pár z nich screenshotnutých, ako to vyzeralo. Tak si môžeme pozrieť, že neviem, tu mám nejaké overenie karty na nejakej spoločnosti, neviem, niečo s autami.
akadémia, neviem čo to je, ani internet to nevyhľadávam moc to názvy, sú to nejaké teda možno podvodné stránky, na ktoré skúšali zadávať moju kartu. Pravdepodobne teda pracovníci tejto banky, ktorí našli túto kartu vo vnútri, keďže inak si to neviem vysvetliť, ako zrazu náhodne by mi mohli takto odchádzať rôzne platby. Našťastie som mal tento účet, už som vybral všetky peniaze z tohto účtu, keďže som tú kartu už nemal a nevedel som, ako to skončí. A takýchto platieb mi došlo približne okolo 15, niektoré boli priamo na nejakú sumu, tu je zrovna 0 €, keď už kartu som si zablokoval, ale došlo mi tam nejaké overené platby za neviem, za 15 €. Ako je možno vidno tu na týchto platbách, tak medzi touto a touto bola iba 1 minúta, už to skúšali na iné stránke, takže neviem, možno tá karta bola niekde, jak to nazvať, líknutá, alebo niekde zverejnená moja karta a skúšali to na rôznych stránkach. Takže dávajte si pozor, ak stratíte náhodou kartu, hneď si ju zablokujte. A k Revolutu tu mám ešte hore vysvetlené celkovo, koľko mi Revolut ušetril, ale aj rôzne fotky, to si ukážeme ale že o chvíľu. Najprv sa ideme teda na výdavky, koľko má táto celá cesta teda stála. Táto cesta začala 2.7.2024, budeme sa teda baviť o roku 2024 a končila 4.9. Čiže presne to bolo nejakých 65 dní, bolo to presne 61 noci, čo som spal v hoteloch. Zvyšok som prespal asi v lietadlách, takže, ale postupne. Takže prvý môj let bol z Viedne priamy do Číny, do Šanghaja, kde som letel Austrianom. Táto letenka ma stála 436 € obojsmerne, podotýkam obojsmerne, čiže tam aj naspäť, čiže jednosmerne okolo 218 € a bolo použitých nejakých 30 000 mil, to som tam nepísal, ale použil som 30 000 mil na Miles and More, čo je Lufthansa Group. Čiže využil som aj takto míle, inak stálo okolo 1000 €. Táto priama linka z Viedne do Šanghaja naspäť. Tuto som mal 6 nocí v Číne, v Šanghaji, hotel ma stal 235 €. Platformu, tu máte ešte potom platformu, ak vás to zaujíma, môžete sa pozrieť na platformu, kde to bolo bookované, keďže som využíval iba Revolut alebo Booking. Bol tak pol na pol, čo vidím. Ďalšia teda destinácia bola Sydney a Melbourne, čiže Austrália, dokopy 4 noci v Austrálii. Lety ma vyšli veľmi zaujímavo, keďže som zaplatil len 190 € z Číny s prestupom v Thajsku práve do Sydney, čo bola celkom fajn cena, hneď som to kupoval a letel som práve sem. V Sydney som prespal v kapsulových hoteloch, tento kapsulový hotel bol lacný, na 3 noci som zaplatil nejakých 96 €, čo je nejakých 32 € na noc, čo bola celkom dosť fajn cena. Ten kapsulový hotel ste videli vo videu, hodím vám vždy sem na tomto videu, ak vám budem o tomto hovoriť, vám hodím nejaké zábery z mojich predchádzajúcich videí, takže budete to mať také prepojené s tými videami, aby ste videli, aby ste mali prehľad. Kto chce, si môže pozrieť práve tieto videá. Každá jedna táto destinácia má zvlášť video, v niektorých destinácií sú videá aj 3-4, takže všetko nájdete v mojich videách na tomto kanáli. Mám z týchto všetkých destinácií okolo 40 videí. To si ukážeme ale o chvíľu ešte, až na konci teda, keď vám ukážem aj nejaké štatistiky z YouTube teda. Zo Sydney som sa presunul do Melbourne, inak ešte chcem podotknúť, že tieto všetky destinácie po Japonsko, Tokio 1 som navštívil sám, čiže som bol sám na hoteli, sám som letel, čiže to bol solo trip od 2.7. po 8.8., čiže viac ako mesiac, nejakých 5 týždňov. A potom sa k mne pridal Mišo, kamarát Mišo, ktorého ste videli v týchto posledných mojich videách. Takže preto tieto ceny sú na jednu osobu prepočítané, čiže hotely, aj keď sú pre dve osoby, tak počítam to, koľko som za to ja zaplatil. A v tejto druhej polovici, tu na vyznačené príchod, odchod Mišov, tak tieto ceny sú deleno 2, keďže sme boli dvaja. Dobre, môžeme prejsť na Melbourne. Melbourne som letel za 88 €, čo bolo celkom dosť medzi týmito dvomi mestami. Tam hotel stal 49 €. To bola najlacnejšia izba, ktorú som našiel v celom Melbourne. Tam som písne išiel úplne, že skúšal som to najlacnejšie, čo sa dá nájsť. Bolo to také, no, môžete sa pozrieť na tom videu, ale dalo sa tam vyspať. Bola tam celkom zima, keďže v Melbourne v lete bolo myslím, že tam bolo aj minus. Ale dobre, prejdeme už na teplejšie destinácie. Prvá moslimská krajina, v podstate iba dve moslimské z toho bola Indonézia a Malajzia. V Malajzii som bol teda v Kuala Lumpur na 7 noci. Nemalo to byť 7 noci, malo to byť iba 5 noci a tieto zvyšné 2 noci malo byť v Brunei. Krajinka Brunei, ktorá sa nachádza na polostrove, ktorý je hneď vedľa, volá sa že Borneo, ale bohužiaľ to bolo zrušené a zrušili mi let. Ale o tom si povieme tu na tomto dolnom hárku, že zrušenie.
to mám tak nazvané. Tam si ukážeme veci, ktoré v tomto celom výlete sa mi nepodarili, nevyšli, alebo dopadli inak, ako som chcel, a možno nejaké veci, nejaké vrátenie peniazy, nejaká poistka, ktorá by to vlastne vrátila peniaze za zrušené veci, ale o tom sa porozprávame teda o čase neskôr. Čiže tu som letel cez Fly Scoot, je to dcerská spoločnosť Singapore Airlines, čo je jedna z najlepších leteckých spoločností na celom svete. Tá ma letenka stala 231 eur. Tu mám nejaké ubytovanie, mám dve teda ubytovania dokopy nejakých 260 eur, dajme tomu. Prejdeme teda na Jakartu. Jakarta bola teda na 3 dní, alebo teda Jakarta, jak ma opravoval každý v týchto videách. Je to teda hlavné mesto Indonézie. Toto mesto sa potápa opäť, o tomto som točil video. Môžete sa pozrieť, tam som strávil teda 3 dní, čo si myslím, že bolo akurát. Nechcel som Indonéziu našťovať, keďže určite do Indonézie sa chcem vrátiť na dlhšie. Určite navštíviť nejaké ostrovy, možno nejaký Lombok, Bali a podobne. Čiže je tam čo vidieť v Indonézii. Čiže to si pozrieme inokedy, to máš teraz až tak nezaujímalo, chcel som vidieť priamo toto hlavné mesto. Toto mesto, teda táto destinácia bola asi najlacnejšia zo všetkých, ktoré som tu navštívil. Už čo napovedá aj cena letenky bola 38 eur. Letel som holandskou spoločnosťou KLM. Býval som tam na 3 noci za 49 eur. To bol hotelová izba, normálna hotelová izba s kúpeľňou, záchodom so všetkým, pekná, 3-hviezdičková, myslím, že bola sa to Cool Living. Úplne odporúčam. Veľmi pekné mesto, zaujímavé, historické. Prejdeme teda z Indonézie do Soulu, alebo teda do Južnej Kórey, kde som navštívil teda 2 destinácie. Z toho bol jeden teda hlavné mesto Seoul a druhé mesto bolo Busan. Prvé mesto, teda Seoul, bolo na 4 noci, druhé na 3 noci, takže dokopy 7 nocí v Južnej Kórei. Letel som tam teda z AirAsia, to som využíval celkom často, čo pozerám, a veľa to som mal zrušených práve z AirAsia, čo pozerám, tak boli nejaké 4 a všetky boli s nejakými prestupmi, takže som ich naletel s nimi. Tam letenka stála 113 eur, čo bola tiež celkom dosť fajn cena, pretože to bolo neviem, asi 5 hodín alebo 6 hodín. Tam som prespal za 4 noci za 129 eur, čo je opäť fajn cena. Ináč na konci si ukážem, tu mám v tmave začiernené, koľko stálo dokopy letenky a koľko stálo dokopy ubytovanie, takže ale to až na konci. Odtiaľ som sa presúval do Busanu, čo je dole prímorské mesto, kde som letel z Korean Air, čo je národná linka. Bol to vnútroštátny let, ktorý stal 55 eur, čo je asi v pohode cena na vnútroštátny let. Bol to nejaké 2 hodinky, myslím, od seba. Je to na úplne opačnej strane práve Korei, takže tak. Hotel 57 eur, čo je veľmi podobné ako práve v Indonézii, takže opäť lacný hotel, menej ako 20 eur na osobu, nejakých 19. Ak mám byť úprimný, tak Južná Kórea sa mi práve zo všetkých týchto páčila. Možno, nechcem to povedať tak, že sa mi nepáčila, ale bolo to asi najmenej práve, možno to bolo tým aj, že mi tam bolo celkom dosť zle počas tohto tripu, mal som teploty a podobne, takže možno som čo tam dostal, ale aj to vlhko, teplo dosť spôsobilo na to, ale poviem je, takže pozrite si tie videá. Inak pekná krajinka, ale ak mám povedať, tak z týchto práve všetkých, ktoré som navštívil, tak pre mňa bola práve Korea najslabšie. Presúme sa do Tajvanu, do Taipei, hlavné mesto. Práve toto sa mi opäť, som mal také možno najmenšie očakávania od Tajvanu. To bola taká medzizastávka medzi Južnou Koreou a Japonskou, medzi tými mojimi hlavnými destináciami. Toto Tajvan a Indonéziu berám skôr ako také medzizastávky, že rýchlo si ich pozriem, možno, ne že rýchlo, takže ja som v podstate pozeral si veci od rána do večera, takže ja som strávil veľmi veľa práve pozeraním, prešiel som si takmer celý ten Taipei, také hlavné veci teda, určite by som nenaštívil celé, ale dosť veľa toho. A práve od Taipeiu, alebo teda od Tajvanu som nemal žiadne také očakávania a práve ma absolútne prekvapil, či už jedlo, ľudia, celkovo taká atmosféra práve v Tajvane, v Taipei. Takže by som oveľa radšej navštívil práve Tajvan znovu opäť, než Južnú Koreu. Tam som strávil teda 5 nocí, 134 eur, 135 eur za letenku, bolo to opäť, neviem, dosť asi 5 hodín cesty, tam hotel stal 108 eur na 5 nocí, tam som nemal ani vlastnú kúpeľňu, takže je to celkom drahšie oproti Južnej Koreji, aj keď sa to možno nezdá, ale Taipei bol drahší ako Južná Korea. Takže veľmi pekná krajinka, mesto a už sa presúme teda do mojich tých hlavných destinácií, kde som strávil najviac času a tým bolo Japonsko a Thajsko, keďže tu som strávil teda najviac času, viac ako
viac asi ako polovicu. Bolo to polovica času, ale boli to iba 2 destinácie teda. Neviem, koľko to bolo dokopy. Japonsko bolo 11 dní, čo pozerám. A Thajsko asi 18 dní. Takže mesiac v týchto dvoch krajinách. Doletel som tam sám. Prvú noc som tam mal teda v takom hoteli, ktorý sa volal, to bol nejaký Sleep Lab, laboratórium. Pozorovala ma tam kamera v mojom kapsulovom hoteli, tam som si vždy chcel vyskúšať práve v Japonsku ten kapsulový hotel, čo som si tutaj vyskúšal, stal iba 27 €. Bolo to o čosi lacnejšie ako práve v Sydney, kde som taktiež spal v týchto kapsulových hoteloch. Bolo to fajn, môžete si pozrieť, ako ma snímala kamera v noci, keď som spal v tejto kapsule práve, keďže tá do mnou tam bola. To bola teda v podstate prvá noc a už od druhej noci, alebo teda od druhého hotela, druhý deň došiel Mišo za mnou, tam už sme boli potom 4 noci v inom hoteli, tu už letenky nám, keďže sme stále boli v Tokiu, dokopy to bolo 6 noci. Spali sme v nejakom obyčajnom guesthouse, nemali sme izbu, mali sme poschodovú posteľ, 105 €. Ďalší hotel bol zaujímavý, tam nás hostili roboty, nejaký dinosaurus na recepcii a podobné roboty. To bolo tiež celkom zaujímavé, tam sme si dali iba jednu noc, keďže tento hotel stal celkom viacej, keď sa pozriete, bol to nejakých 80 € na noc a tento stal okolo 50. Presúme sa teda ale do Kyota, kde sme išli Shinkansenom. Tento Shinkansen stál 80 €, bol to super zážitok, fajn cesta, bolo to neviem aké 3 hodinky, ak sa nemýlim, priamo do Kyota. Táto linka pokračovala do Osaky a ďalej, ale my sme vystúpili od zastávku Korein v Kyote. A tam sme opäť spali v nejakom hosteli. Nemali sme, myslím, že vlastnú kúpeľňu, mali sme iba izbu. Opäť super. Nebudeme hovoriť nejaké zážitky z týchto miest, iba tak rýchle zhrnutie práve týchto cien a podobne. Takže ak vás zaujíma viacej, pozrite si videa. Osaka, to bolo asi 20 minút od Kyota. To sme išli nejakým obyčajným vlakom. Hotel 81 € na osobu na 3 noci. Dobre, to bolo Japonsko. Prejdeme teda k najdlhšej časti, to bolo Thajsko. V Thajsku sme mali dokopy ako 18 dní, ako som vravel. Tam asi neviem, možno takto rýchlo opisovať, nech tu neskončím celý deň. Ale vysvetlím, taký rýchly prehľad. Leteli sme do Bangkoku za 131 €. Hotel tam stal 135 €. To bol celkom drahý hotel, čo sme mali, ale ten čas bol celkom lacný. Keďže potom som sa tam chcel vrátiť a stal na 4 noci nejakých 700 € alebo 600 €, čo je úplne veľa oproti tomu, čo sme my zaplatili. Ale bol to fakt dobrý hotel, takže ak bude za fajn cenu, určite tento hotel v Bangkoku odporúčam. Ďalej sme leteli do Chiang Mai, príroda, slony, super, veľmi pekné mesto. Len sme tam mali mať, škoda, že sme tam mali mať 2 noci, len sa zmenil program tým, že mi zrušili let. Zrušili mi prvý let smerom z Chiang Mai do Bangkoku a odtiaľ sme mali prestup do Krabi. Lenže nám zrušili ten prvý let z Chiang Mai do Bangkoku, ale Bangkok Krabi nám zostal. A navrhli nám tak, že pôjdeme o deň skorej. Takže bohužiaľ po mesiaci s nimi riešenia tohoto, mi 3 hodiny pred odletom, deň predtým poslali náhradný let a poslali nás teda týmto náhradným letom, ktorý je oranžový práve do Bangkoku o deň skorej teda. Tam nám oni zaplatili nový hotel, keďže tu sme mali zaplatený hotel za 16 € na osobu na 2 noci, tak nám preplatili v rámci toho hotel v Bangkoku, že nás poslali jeden skorej, takže sme nemuseli aspoň platiť tento hotel. No. Dobre, z Krabi sme išli loďou, približne 20 €, nepamätám si tú cenu, bolo to platené v hotovosti, približne 20 € stála loď z Krabi na Pipi, to sme išli okamžite tam, tam sme strávili 3 noci, sú to ostrovy Pipi Don, a na ktorom sme teda bývali, je to taký ostrov asi hodinku rýchlo loďou alebo 2 hodiny normálnou loďou od Krabi alebo od Phuketu. A tam nás teda 3 noci stáli 55 € na osobu. Odtiaľ sme išli loďou na druhý smer, to bol Phuket, kde nás 3 noci stáli 76 €. Tam sme mali tiež veľmi pekný hotel, určite na Phukete odporúčam tento. Boli to teda jeden z najlepších hotelov tam. Nie že najlepších, ale najkrajších, čo sme našli a za fajn cenu. Posledná destinácia bola teda Bangkok, to bolo už tých posledných dní, čo ste videli teraz v tomto videu, to je týchto od 38. do 3.9. tie 4 noci, opäť Airasia 36 € za let z Phuketu do Bangkoku, hotel Ledotel Bangkok 92 € na osobu, platený Revolutom. A ja už poslednú noc, ktorú som vám v tomto videu už neukázal, keďže som si povedal, že ďalšie videá vydám z Číny, keďže má nasledovať Thajsko opäť.
znovu Thajsko, ktoré som navštívil v decembri 2024 až v januári tohto roka 2025, ale nebudem vydávať znovu Thajsko, keďže už posledných, neviem, 10 videí je z Thajska, tak začneme Čínou. Mojím dlhším tripom opäť, čo som navštívil momentálne teraz v apríli na 2 týždne, tak si pobeháme nejaké tie veľké mesta, nejaké zaujímavé mesta práve v Číne. Až potom si dáme znovu teda Thajsko. Potom vám vysvetlím, prečo boli platené Revolutom, teda nie že platené Revolutom, ale bookované na Revolute v aplikácii. Je tam taký Revolut Stay, kde sa kupujú práve letenky, je to taká platforma. Ale o tom si povieme v sekcii Revolut. Takže dokopy to bolo 60 na prenocovaní. Preňme letenky dokopy ma vyšli na 1886 eur a 44 centov. Ubytovanie dokopy bolo 1581 eur a 68 centov. Celkové zhrnutie, celkové na náklady si dáme na konci v zhrnutí. Toto je len letenka dokopy a hotely dokopy. Spolu, neviem, niečo cez 3300 eur, 3400, 500, dajme tomu cez 3000 eur stáli letenky a ubytovanie. Na konci bude zhrnutie, ako vravím. Prejdeme do sekcie ostatné. Tu mám platby, teda transakcie, jak to nazvať, ktoré som platil kartou, primárne Revolutom, 99% bol platené Revolutom. Tak za jedlo som zaplatil 662,70 eur za tieto 2 mesiace. Podotýkam, že sú to platby kartou, nie sú to platby hotovosťou. Lebo v hotovosti neviem, koľko som minul na jedlo, neviem, koľko som v hotovosti minul na atrakcie, služby, neviem, koľko som za dopravu minul v hotovosti. Preto hotovosť mám napísanú tu v eurách a výbery z bankomatu mám opäť tu. Takže tak. Takže za jedlo z karty zaplatené 662 eur, atrakcie, služby 573 eur, doprava 377 eur, Alipay. Alipay je taká kategória sama o sebe, keďže vôbec neviem v Číne, koľko som zaplatil za cestu, koľko som zaplatil za jedlo, koľko za služby, koľko za metro, keďže všetky platby cez Alipay mám zaplatené, teda ukázané v aplikácii takto. Takže nechcel sa mi skúmať 300 platieb, čo presne na čo, tak som to zhrnul takto, že proste Čína ma vyšla 147 eur, čo som to moje výdavky celkové bez atrakcií v Číne za ten týždeň, za tých 7 dní, alebo ešte potom 7 noci, takže 8 dní je 147 eur. Čo je celkom fajn. eSIM a VPN, to mám dokopy 65 eur. Výbery z bankomatu, ako som už spomínal, 364 eur. A hotovosť v eurách, ktorú som si bral s sebou, 400 eur. Víza vstup do krajiny 80 eur. Ako vravím, týchto 764 eur môže byť rozdelených do dopravy, do atrakcií a do jedla. Neviem, kam to patrí, takže je to takto dokopy. Čiže dokopy ostatné výdavky 2670 eur. A poďme k tým vízam, ktoré už sú tu započítané v poslednom tomto riadku, tak Čína víza má stále 45 eur, o nich si povieme ešte v sekcii zrušenie. A Indonézia bolo vstup pol milióna rupí indonéskych, to bolo nejakých 28 eur. Južná Kórea, pre istotu som si kupoval Keta, keďže majú nejasné podmienky na stránke, ktoré ma stali 7 eur, takže dokopy 80 eur. Môžeme prejsť ďalej, Revolut. Tu vám ukážem výhody toho, čo som využíval Revolut celú moju cestu. Podotýkam, že nie je to žiadna spolupráca s Revolutom. Je to môj pohľad na to, ako som ja využíval práve Revolut. Ako mne tento Revolut pomohol, čo mne dal tento Revolut. Čak ukážeme si, nie je to spolupráca, ale ukážeme si, čo mne tento Revolut dal za túto cestu. Mám to tu pekne spísané. Takto nejako vyzerala moja karta. Je to fotka z internetu, nie je to moja fotka. Keďže ja už tú kartu nemám, už ju má nejaký tajec, možno už je vyhodená niekde, nevadí. Ale takto nejako teda vyzerala. Stála 55 eur mesačne. Tento program Ultra, budeme sa celý čas baviť o Revolut Ultra, je to najvyšší program práve Revolutu, tejto karty, ktorý stojí 55 eur mesačne. Čiže dajme tomu, že budeme počítať so 110 eurami na celý výlet, keďže bol to 2 mesiace, potom mi zmizla. Takže dokopy ma stála táto Revolut karta 110 eur. A teraz poďme na tie výhody, ktoré mne za celú túto cestu dvojmesačnú práve Revolut dal. Začneme cashbackom. Cashback je vrátenie peňazí
1%, podotýkam, neviem, aké sú podmienky momentálne teraz, keďže tieto podmienky a všetky tieto veci sa môžu meniť časom, všetky tieto veci môžu byť úplne inak momentálne, treba si to zistiť, ja hovorím o tom, ako to vyzeralo v ten čas, keď som ja kupoval práve, alebo platil práve Revolutom a keď som ja využíval tieto služby. Takže budem vám hovoriť, ako to vyzeralo minulý rok, presne rok dozadu, v júli, 7. mesiac minulého roka. Teraz je 7. mesiac 2025, takže 2024. Cashback 1% z každej jednej platby, ktorá bola zaplatená v cudzej mene, myslím, že to tak bolo, vydali cashback naspäť. To znamená, že ak som zaplatil, neviem, niečo za 100 €, tak mi vrátili 1% naspäť. Potom si to ukážeme na tomto screene, tu je to napísané cashback 1,04 € z platby zo 104 €, ale o tom potom o chvíľu. 5% bol cashback za ubytovanie, ktoré ste si zaplatili cez Revolut. Tu máme Revolut platby cez Revolut Stay, kde som to bukoval. Takže za všetky tieto, čo sú šedé Revolut, mi vrátili 5% z tejto platby. I hneď po zaplatení, takže vám to dá už lacnejšiu cenu. Čiže dokopy na cashbackoch, čo je to 1% alebo 5% za ubytovanie, som ušetril za všetky platby 131 €. Ak sa nejaká platba platila v eurách, tak tento cashback bol myslím, že 0,1%. Čiže by mi to nedalo euro 4 centy, ale iba 10 centov. Čiže už iba táto prvá zložka, čo je 131 €, mi preplatilo celú túto sumu, týchto 110 € za celý trip, za celý výlet a ešte mi to zarobilo 21 €. Takže ja som mal túto kartu za celé 2 mesiace úplne zadarmo. A to ešte poďme ďalej. A ešte chcem podotknúť, že tých 5% za ubytovanie sa v priebehu tohto môjho výletu zrušilo a namiesto 5% za ubytovanie sa začali dávať ref pointy. Myslím, že to bolo v ten čas, keď sa začali dávať ref pointy, ale o nich si poviem o chvíľu. Čiže preto to iba 131 € a nie viacej, keďže sa tento benefit 5% sa zrušil a začal sa používať iný. Ale o tom o chvíľu. Zrušenie bez dôvodu. Tu je taká funkcia, že ak máte také poistenie v tomto najvyššom balíčku, najvyššom, ako to nazvať, ultra, že ak máte nejaké lístky, letenky, autobus, ubytovanie alebo niečo bez možnosti zrušenia a vy chcete si toto zrušiť, že nemôžete tam ísť, kvôli, neviem, nechcete tam ísť alebo podobne, nemusíte mať tomu absolútne žiadny dôvod, vy si požiadate o zrušenie a ak sa splníte nejaké podmienky, tak oni vám toto zrušia, dajme tomu, že teraz letenku. O tom si povieme o chvíľu v zrušenie, keďže ja som to využil, ako vidíte 167 €, tak mi zrušili práve letenky, ktoré som nemohol využiť a vrátili mi spätne za to peniaze. Čiže tu som ušetril 167 €, ktoré by som nikdy nemal, nikdy nevidel, len vďaka tomu, že som mal Revolut Ultra. Takže opäť sa mi preplatilo toto členstvo a už mám do plusu nejakých 190 €. Iba za to, že som mal Revolut Ultra. Prejdeme ďalej. Globálna eSIM, 42 €. V rámci tohto balíka mi dali globálnu eSIM-ku, ktorá fungovala v zahraničí, vo všetkých krajinách, čiže zapol som si to v Číne, fungovala, zapol som si to v Thajsku, fungovala a podobne. Takže toto nepočítam ani do tohto eSIM a VPN, keďže toto bolo zdarma. Bolo tam nejaký limit, neviem, nejakých 6 GB, ak sa nemýlim, čo bolo celkom fajn náhodou a dalo sa to využiť všade. Takže tak. Letiskové salóniky. Tu som využil 11 krát letiskové salóniky na letiskách, to ste videli v niektorých videách som to spomínal, ukazoval. Neviem, aké sú ceny týchto letiskových salónikov, do niektorých sa nedá vstúpiť normálne na to, že tam chcete vstúpiť, takže to budem počítať tým, že jeden salónik, jeden vstup stojí 30 €. Dajme si takú priemernú cenu 30 €, čo je celkom fajn cena za jeden vstup. Takže toto mi ušetrilo 330 €. Takže nemusel som sa ísť niekde najesť na letisku, neviem, za 10 € si dať nejakú bagetu, niekde, neviem, v Austrálii alebo za 20 €, ale mohol som ísť do letiskového salónika, kde som mal vstup úplne zadarmo. Toto je úplne zadarmo, keďže to ponúka neobmedzenie vo všetkých salónikoch, ktoré sú snáď. A mne to ušetrilo teda v priemere, dajme tomu 330 € za vstupy. Ďalej. Máme tu 16 000 ref pointov. Za každé 1 € minúte kartou, tak vám dalo 1 ref point. Toto bola novinka, neviem ako to teraz funguje, možno to už je nejako obmedzené. Teraz tu čo je vidno program štandard, ktorý mám teraz nemám platený, keďže som tento program zrušil, tak za jeden bod mi dajú za každých 10 € minutých touto kartou. A 1000 ref pointov sa rovná 20 €. Takže za každú tisícku máte 20 €.
našetrených. A mám tam momentálne nejakých 15 000 bodov, ale už som 1000 minul, takže dajme tomu, že 16 000 som zarobil za celý ten čas. Keďže 10 000 nejaký vstupný bonus bol, ak ste minuli, neviem, nejakých 200 € do 2 dní cez tú kartu, tak vám to dalo, ak sa nemýlim, bolo to nejak tak vám to dalo 10 000 a zvyšných 6 000 bolo za platby kartou. Takže dokopy to tvorí 16 000 ref pointov, čo mi dá 320 € na pobyty cez Revolut Stay. Revolut Stay je tá aplikácia, o ktorej som vám vravel, že sa dá punkovať cez to. Čiže Revolut Stay je aplikácia alebo platforma priamo od Revolutu, je to priamo v aplikácii, cez ktorý si môžete kúpať ubytovania. A práve týchto 16 000 bodov vám dá zľavu 320 €. Ak neminiete 320 € na ubytovanie, dá sa to použiť na 16 000 leteckých míl. Týchto 16 000 leteckých míl môžete využiť na rôznych aerolinkách, ktoré ponúkajú. No to napríklad British Airways, Etihad, čo je emirátska spoločnosť, KLM. Etihadom sme leteli teraz znovu opäť do toho Thajska. Super spoločnosť, určite odporúčam takéto lety. Veľmi príjemná spoločnosť. Qatar Airways, dá sa na využité boli Turkish Airlines, Aer Lingus, to myslím, že Írska a podobne. Je tam dosť týchto spoločností. Bohužiaľ tam je moja primárna, na ktorej zbieram míle, čo je Miles & More od Lufthansa, kde spadá aj práve Austrian, na ktorom som minul 30 000 míl a 400 €. Takže mi to dalo za 30 000 míl, mi to dalo zľavu 600 €. Čiže 600 €, dajme tomu, že to aj inak vychádza veľmi podobne s týmito 16 000 mílmi, že by mi to dalo nejakých tých 300 € zľavu na lety, teda na pobyty. Takže môže to vychádzať plus minus rovnako aj na tých, ale iné aerolinky môžu mať inak. Neviem, ako tieto programy fungujú pri mne, vôbec neviem. Pravím o tom momentálne Miles & More. Dobre, dokopy mi toto celé nedá sa nazvať, že ušetrilo, alebo teda aj ušetrilo, aj vrátilo, aj nazberalo spolu sumu 990 €. 990 € za minutých 110 € za túto kartu. Takže za investíciu 110 € mám späť 990 €. A to nie je celé, poďme ďalej. Potom sú ďalšie, také už menej zaujímavé, nie že menej zaujímavé, taktiež zaujímavé veci, ktoré opäť ponúka Revolut Ultra pri cestovaní. Tak prvé je cestovné poistenie. Má tam veľmi super, teda myslím si teda, čítal som to už rok dozadu, takže má tam fajn cestovné poistenie, ktoré vám ušetrí desiatky eur mesačne. Neviem, pozeral som napríklad nejakú akciu, ktorá vychádzala, neviem, nejakých 200 €, myslím, že za tieto 2 mesiace. Ale určite sa dá kúpiť aj dačo lacnejšie, lepšie, ale dajme tomu, že desiatky eur mesačne vám ušetrí cestovné poistenie od Revolut Ultra. Ďalej sú zdarma výbery do 2000 €. Inak sú poplatky, čo som pozeral, iné banky majú plus minus, neviem, ktorú banku som teraz vybral, je tam 5 € poplatok jednorazový a 2% z vybranej sumy. Takže ak si vyberete 2000 € z vašej banky, obyčajnej slovenskej, tak zaplatíte 2%, čo je 40 € plus 5 € poplatok za výber. Ak vyberete týchto 2000 € na 10 krát, tak zaplatíte 40 € plus 50, čiže 90 € ušetrených pri výbere 2000 pri 10 výberoch. Čo si myslím, že je tiež fajn. Ďalej sú zdarma prevody meny, čiže sme v zahraničí, platíme všetko v inej mene, neplatíme v eurách a iné banky na Slovensku majú 2% poplatok na prevod meny, čiže zaplatíte niečo za 100 € a strhne vám účtu 102 €. Ak to platíte napríklad tu mám screenshot mojej banky, teda mojej platby v Revolute a ešte vám dovysilím toto a prejdeme na ten screen. Čiže 2% vám pri 10 000 € platbách, čo je dosť reálne, keďže toľko som mal približne ja minuté z mojej karty počas tohto celého výletu, keďže sme cestovali dvaja, Mišo mi všetky peniaze poslal na môj účet a ja som platil ubytovania, letenky aj nemu a všetko dokopy. Takže mi to ušetrilo pri 10 000 € 200 €. 200 € ušetrených z tejto platby. Takže týmto 990 € si môžeme pripočítať pár desiatok, možno 100-150 € za tieto prvé dve veci a 200 € za toto. Ďalej je tam NordVPN, ktorý som využíval v každej krajine, keďže fakt je to potrebné, inak NordVPN nefunguje v Číne, ak niekto cestuje do Číny a rozhoduje sa ako VPN-ku, tak NordVPN ani neskúšajte, keďže oni vravia, že to funguje, ale nefunguje. Takže treba využiť inú, to si ukážeme v sekcii aplikácie. Ako pozerám, už nahrávam cez pol hodinu, takže bude to celkom asi dlhé video. Ale prejdeme sa teda ďalej, máme trochu rýchlejšie. Tu mám screenshot teda, ako fungujú práve tie platby. Zaplatil som 3672 tajvanských dolárov, výmenný kurz, to je výmenný kurz, výška výmeny je 104,09 €,
poplatok bol bez poplatku, ako som vravel, slovenské banky majú 2% poplatok. Toto bolo bez poplatku. Celkovo teda 104,09 € a cashback je euro 4 centy. To som vravel, že 1% dávajú späť z každej platby, takže mi vrátilo 1 € ešte aj. Takže to by ešte ušetril, že mi strhli 2%, oni mi pridali 1%. A ešte k tomu mi pridali 103,33 bodov refpointov. Takže ešte mi dali 2 €, v podstate keďže tu mám 1000 refpointov je 20 €, tak oni mi dali 2 € ešte aj na ubytovanie. Takže povedzte mi, že sa to neoplatí. Takže dokopy mi Revolut ušetril, neviem, dajme tomu 1300 €. Takže z celkovej sumy, čo tam mám, tak môžem odpočítať 1300 € za to, že čo mi vlastne Revolut ušetril, dal alebo pod A, alebo vrátil. Prejdeme teda do sekcie zrušené. Tu mám zrušené nejaké lety, ktoré som mal, ako som vám spomínal, Phuket Peking. Vysvetlím si najprv situáciu veľmi zrýchlene. Išiel som na ambasádu, keďže minulý rok, ešte v roku 2024, potrebovali sme víza do Číny. V tomto roku 2025 už víza do Číny nepotrebujeme, dá sa dojsť priamo tam a pri vstupe vám tieto víza vydajú bez poplatku, sú zadarmo. Ale ja, keďže som mal 2 lety smerom z Viedne do Číny a následne po 2 mesiacov z Číny opäť do Viedne, tak som mal 2 vstupy do Číny. A ja som to riešil tým spôsobom, že som potreboval na prvý tento týždeň, ktorý som tu mal, tento prvý týždeň, víza. A rovnako som si vyvolil víza aj na posledných 5 dní asi. Keďže som chcel namiesto Bangkoku navštíviť opäť Čínu a pozrieť si Peking. Lenže oni mi na ambasáde v Bratislave na vízovom povedali, že keďže som ešte nikdy predtým nebol v Číne, tak oni mi nevystavia dvojité víza. Čiže sa nebudem môcť vrátiť naspäť do Číny po celom tomto tripe. Takže toto celé by som mohol zvládnuť, teda mohol navštíviť, kde mám kúpené letenky z Viedne do Šanghaju, lenže už sa nemôžem vrátiť naspäť do Číny, aby som z toho Šanghaja odletel domov, keďže mám spätné letenky zo Šanghaja. Takže som to tam riešil, že čo s tým, ako s tým, dalo sa to vyriešiť možno ešte aj cez víza, ktoré sú pri vstupe na tranzitné víza, lenže tam musíte dojsť z jedného letiska a odísť na tretie letisko, čiže na úplne iné letisko preč z Číny. Čiže si to predstavte tak, že napríklad letím z Thajska do Pekingu a z Pekingu musím do niekoľko hodín odletieť späť na Slovensko. Alebo teda do Viedne. Lenže tam nastal problém taký, že ja nesmiem ísť z inej destinácie. Lenže ja som mal kúpené, teda tie letenky už všetko. Tu sa tak zamotám pri tomto. Dobre, ja vám to napíšem. Ja si to spravím tabuľku a potom budem pokračovať, aby ste tomu lepšie porozumeli. OK, možno toto bude trochu pochopiteľnejšie. Takže prvý let do Číny, takže dajme si dvojité víza, takže dáme si prvý vstup a toto bude druhý vstup. Prvý vstup bol teda z Viedne do Šanghaja a zo Šanghaja do Austrálie. Tu by mi tieto víza vydali normálne v pohode. Lenže druhý vstup už bolo Thajsko smerom do Pekingu. V Pekingu by som strávil neviem 4 dní. Odtiaľ som chcel preletieť do Šanghaja, odkiaľ by som letel domov. Lenže vy, ak máte tranzitné víza, tak môžete vstúpiť z Thajska jedine do Šanghaja a zo Šanghaja domov. To je jediná podmienka tranzitných víz. A podmienka teda normálnych víz je, že musíte navštíviť predtým už Čínu, aby vám dali práve tie dvojité víza. Lenže tu nastáva ten háčik, že nikde túto informáciu na ambasáde nemali napísanú. To je prvá vec. A druhá vec je, že ja som už v Číne predtým bol. Ja som mal normálne v pase víza, ktoré som mal pri vstupe, som dostal, mám tam normálne vytlačené, že mám víza. Bol som aj v Šanghaji, v Makau, v Shenzhene. V Shenzhene sme boli dole na juhu Číny, hneď nad Hongkongom. Takže už som v Číne bol. Povedali mi, že bohužiaľ, že mi tieto víza nedajú a že tieto hotely, ktoré mám zarezervované, ja ich to nemám, ja to mám tú letenku. Ak sa pozriete, ja som mal už kúpenú letenku 30. augusta 2024. Smer Hongkong, prestup Hongkongu do Pekingu. Toto bola moja letenka, ktorá stála presne 193 €. Vy, ak si žiadate o tieto víza, musíte mať zaplatené už letenky a hotel. Našťastie hotely som mal zaplatené už dopredu, teda mal som zaplatené tak, že sa dali zrušiť, že som mal ešte nejakú rezervu tam, čo bola jediná výhoda, keďže to som jednoducho zrušil, teda v Pekingu, tam sú celkom drahé ubytovanie, to bolo nejakých 250 €, takže našťastie to tak dopadlo dobre.
A lety sa už teda zrušiť nedajú. Lety sú o čosi horšie. Tam sa dá jedine vrátiť nejaké poplatky. Keď si dáte zrušiť sami od seba, že si dobrovoľne zrušíte letenku, tak vám vrátia letiskový poplatok a ešte nejaký poplatok, neviem. Ale dajme tomu, že letiskové poplatky vám vrátia. Čiže za tento let z Phuketu do Pekingu, ktorý som mal tu na, tento tu, ktorý stal 193 €, mi vrátili na účet 35 €. Dobre, čo je celkom dobre, bohužiaľ, že čo mám robiť už s tým, ale tak mi vrátili práve týchto 35 €. Potom už tu prichádza práve ten Revolut, ako som vám už spomínal, tak ja som si požiadal v rámci toho Revolut programu o zrušenie rezervácie alebo zrušenie leteniek, zrušenie ubytovania, nejakých vstupeniek a podobne bez udania dôvodu. V tomto prípade vám vrátia 70% z celkovej zvyškovej sumy. Čiže počítame tomu, že z 93 €, 193 € odpočítali 35 a z tej zvyšnej sumy, čo zostalo toto minus toto, mi vrátili 70%. Tu je screenshot toho, ako mi napísali správu. Tu je vidno, že celková suma bola teda 155,87 €. Celkom, ak toto očítam od tohto, tak sa to nezhoduje, ale plus minus dajme tomu, že je to o euro alebo o 2 menej. Tak z týchto 155,87 € odpočítali 30%, čo tvorilo 46 € a vrátili mi na účet späť 109 €. 109 € len tak mi vrátili, ak som spomínal, Revolut ma stal 110 €. Za toto zrušenie mi vrátili 109 €, ktoré mi absolútne by mi nikto nevrátil, keby nemám tento program. Opäť, keď som sa dostal do Pekingu, musel som sa dostať späť do Šanghaja, keďže letím odtiaľ, keďže jeden let, druhý let, až odtiaľ letím domov, tak z Pekingu do Šanghaja stála letenka 102 €, vrátili mi z letiskovej poplatky 18 € a opäť tou istou cestou mi Revolut vrátil 58 €, čiže ďalší mesiac vlastne zadarmo. Čiže dokopy som mal vrátené z 193 €, 144 € a zo 102 € 176, čiže tu som stratil nejakých 50 € a tu 25. Takže nejakých 75 € som stratil na zrušených rezerváciách, len kvôli tomu, že ambasáda mi nedala dvojité víza, o ktorých nebolo nikde predtým spomínané. Tu mám napísané 75 € stratených na zrušených rezerváciách za tie letenky. 45 ma stáli zbytočné víza, keďže som tieto víza nepotreboval nakoniec, keďže mi dali druhý vstup a mohol som využiť práve tie tranzitné víza, keďže tu by mi 6 noci stačilo na tranzitné víza, keďže je to do nejakých presne 7 dní, neviem koľko 7 dní je hodín, ale myslím, že 24x7, takže toľko hodín som mohol stráviť v Číne na prestup a rovnako tak potom zadarmo na prestup tuna. Takže som stratil 45 € zbytočne na vízach, ktoré mi zrušili. Ale dali mi potom vstup, dali mi vstup len na toto prvé, tu som mal víza. Takže som legálne na víza vstúpil do Číny. Lenže tuna som už víza nemal. Tam som musel riešiť tranzitné víza, ktoré boli síce zadarmo, ale trebalo to na letisku vyriešiť. Bol som v strese z toho, že mi to nedajú, mohli to zamietnúť, kľudne mohlo sa stať aj to, že vám práve tieto tranzitné víza zakážu. Teda že zakážu, ale nevydajú. Vďaka Revolutu mám 3 mesiace vlastne predplatného, zaplateného Revolut Ultra zadarmo. Dobre, toto by bolo to. Ešte tu vám môžem ukázať. 16. júna som platil teda tú letenku, to som išiel na to vízové. Trhlo mi to 102 € 9 centov a už o 6 dní som vedel, že teda už o 6 dní mi to vrátili, takže ja som to vedel možno na druhý deň, keď som išiel na tú ambasádu, že mi tie druhé víza nedajú, takže rovno som požiadal o zrušenie letu a vrátili mi tých 19,30 $, čo bolo nejakých 18,40 € a zvyšok mi potom preplatil Revolut. Tu ako som vám vravel, zrušili mi Brunei, celú sumu mi vrátili, bolo to 88 €. To malo byť tu medzi Kuala Lumpur a Jakartou, Indonéziou, takže to bolo druhé zrušenie, tam sa mi našťastie vrátila celá suma. A ďalšia vec bola to, že sme kúpili letenky do Kambodže, že sme ich kúpili o mesiac skorej. Táto letenka mala byť kúpená tu namiesto toho Bangkoku sme mali letieť do Kambodže. To už som vedel, že mám zrušený ten Peking, čiže ten druhý vstup do Číny, takže náhrada bola Kambodža, takže túto Kambodžu som objednal omylom o mesiac skorej a niekde tu keď sme došli do Japonska, som mal letieť už z Bangkoku do Kambodže. Takže to bolo nereálne. Takže bohužiaľ sa Kambodža zrušila a zo 130 € za letenku mi vrátili 20. Takže dokopy sme stratili 110 € na letenkách do Kambodže, bohužiaľ mojou blbosťou.
A to mám vravím hlavne preto, že aj takéto veci pri takomto komplexnom, jak sa nazvať, výlete nastanú aj takéto komplikácie a nevždy všetko ide podľa plánu a dokážu nastať takéto veci, ako práve vám teraz ukazujem. Takže treba aj s týmto počítať, nevždy všetko ide podľa plánu. Dobre, môžeme ísť ďalej. Mám tu ďalšiu už sekciu aplikácie. Ukážem vám aplikácie, ktoré som využíval počas mojej cesty. Ak sa nemýlim, malo by to byť asi všetko. Ak nevyužijem aplikácie, napríklad neviem, nejaké mapy v Koreji, ktoré vám budú reálne zbytočné, tak to keď vám to poviem všeobecne, ale sú tam možno nejaké aplikácie, nejaké miestne, ale toto sú také všeobecné, čo sa dá využiť v každej jednej krajine. Čiže aplikácia banka, absolútne prvé miesto, Revolut, ešte mám podčiarknuté, keďže sami ste videli, koľko eur mi to vrátilo späť z celkovej sumy, čo som zaplatil, tak celkom dosť to urobí. Celkom dosť ma to vráti, takže určite prvé miesto je Revolut. Potom tu mám eSIMky, čiže Airalo, BNE, to som využíval sem tam, Red2Go, to som nevyužil počas tejto cesty, ale momentálne počas mojej druhej cesty v Číne a táto eSIMka bola veľmi lacná, fungovala, všetko super, takže hodím to sem, aby ste mali možno nejakú inšpiráciu aj na takúto eSIMku, fungovalo to aj na VPN-ku, to malo, takže to fungovalo aj v Číne. Využíval som aj Maya a Revolut eSIM, to som málo už spomínal. Atrakcie kupované cez Klook, Trip.com, Get Your Guide, VPN-ka, Let's VPN, ktorá fungovala v Číne. NordVPN nefungovala v Číne a mám tu v zátvorke Revolut, keďže NordVPN bol v rámci Revolutu, takže opäť výhoda Revolutu. Taxi, Grab, Bolt, Uber, čiže také základné, čo sa v Ázii využívajú. Mapy, Google Maps, Apple Mapy a ubytovanie, ako som už spomínal, Booking a Revolut. Tu na dole vám pridám takto kódy na zľavu $3 na Airalo. Ak niekto má záujem, si môže kúpiť cez toto, teda prvú objednávku vám to dá zľavu $3, je to dá rovnako $3. Alebo BNE eSIM, ktoré využívam asi druhé najčastejšie, možno keď nepočítam ten Revolut, čo som využíval, po práve Airalo. To vám dá taktiež 3 € zľavu, je to dá rovnako 3 € zľavu, tu na sú kódy, hodím to aj do popisu. A môže prejsť na celkové zhrnutie. Takže dokopy som navštívil 8 krajín, 65 dní, 18 letov, 83 hodín čistého času v lietadle, čo je 3,5 dňa, čo je celkom už dosť za tieto 2 mesiace, mať 18 letov a 83 hodín v lietadle stráviť. A navštívené boli teda Čína, Austrália, Malajzia, Indonézia, Južná Korea, Tajvan, Japonsko a Tajsko. Dokopy teda za letenky to bolo 1886 €, ubytovanie 1581 €, ostatné veci, čiže atrakcie, jedlo a podobne, to bolo 2670 € a dám tam aj ten Revolut, na ktorý som zaplatil 110 €. Nebudem do toho započítavať to, koľko mi Revolut vrátil, koľko mi dal na týchto vrátených peniazoch, to v tej cene započítané nedám, to tam není teda započítané v tej celkovej zhrnutej cene, ani tieto cashbacky, koľko mi to vrátilo peňazí, koľko mi to dalo vlastne v inej hodnote v službách, takže počítajte s tým, že toto je celková suma bez toho Revolutu. Takže neviem, možno by to bolo, neviem, o 500 alebo o 1000 € menej reálne. Dobre, takže toto je celková suma 6250 €. Zaokrúhľujeme to na 6250 €. To si myslím, že je to vyššia suma síce, ale za 2 mesiace, alebo teda 65 dní cestovania po svete, bola tam Austrália. Nezabudete na to, že tam je Austrália, ktorá je veľmi drahá a je veľmi ďaleko. Už samotný trip zo Slovenska do Austrálie vás nevidie menej ako 2000 €, takže treba aj s tým počítať. A rovnako tak Japonsko je celkom dosť drahé, Tajvan a Čína. Čína je celkom dosť drahá, inak to som ani neukazoval asi, ale cena za hotel bola asi najvyššia zo všetkých, čo som mal. Možno to bolo aj tým, že tam bolo asi najviac nocí, čo som strávil na jednom ubytovaní, ale to bol jeden z najlacnejších hotelov v celej Číne, čo som teda v Šanghaji. Stal 235 €, čo bolo celkom dosť. A to som mal ešte zľavu a cashback na Revolute. Takže tak, Čína bola celkom drahšia. Môžeme prejsť teda, ako som vám spomínal, na YouTube, aby ste videli, ako to vyzerá práve v štatistikách YouTube. Takto nejako vyzerá teda štatistika YouTube, koho by to zaujímalo. Tu mám vzhliadnutia, tu som si nastavil teda čas od 2.7.2024 po 22.7.2025, aby ste mali nejaký prehľad toho, ako to vyzerá práve na YouTube, koľko YouTube zarába, koľko ľudí došlo počas tohto obdobia, keďže prvé video, ak si tuto rozkliknem,
tak bolo nahraté 4.7.2024. Mám tu od 2.7.2024, čiže hej, zasahuje to do toho prvého videa. Tu vidno, ak som vydával teda videá, tu boli aj 2 videá mesačne, teda 2 videá každý druhý týždeň, to je myslím, že v úsekoch 2 týždne, čiže 4 videá za mesiac, to bolo počas tej cesty, čo som tam bol, som to vydával rovno aj tento rok od, neviem, čo to je za termín, februára, tak tie videá, ako vidíte, išli už iba zo pár videí bolo tento pol rok, keďže bolo veľa školy, dokončil som vysokú školu, takže tu bolo dosť učenia, dosť projektov a podobne, takže videá boli už viac menej raz za 2 týždne, možno niekedy raz za 3 týždne, takže sa to celkom zredukovalo, preto aj tie, čo vidíte tu na odhadované výnosy, tak z takýchto obrovských výkyvov sa takto ustavili, keďže fakt som začal vydávať oveľa menej a už určite aj tá kvalita bola nižšia, keďže na to nebolo veľa času. Ale YouTube zarobil za posledný rok 1462 eur. Čiže vrátilo mi to v podstate tej sumy. Len toľko to, niektorí si myslia, že toľko toto YouTube zarába mesačne každému, aj u mňa, si niektorí určite myslia. Ale vyzerá to teda štatistika za posledný rok nejako takto, odberateľa 2000, ale tých videní 300 000, čo je veľmi veľa. Takže ďakujem každému, čo sleduje tieto videá. Určite budú ďalšie videá, mám natočených veľmi veľa videí, ktoré som natočil počas tohto obdobia tu čo som vlastne sa učil do školy na štátnice, na promócie, na inžiniera a tak som aj dosť cestoval, takže mám tu toho dosť, takže začneme tou Čínou, ktorú mám už natočenú a začnem opäť vydávať nejaké videá a začnem ich ešte viacej, teda lepšie strihať, aby vás to viac bavilo. Takže to je asi celé, čo som vám chcel povedať. Aj na odberoch to je dosť vidno, tá moja aktivita. Tu to bolo 30-40 ľudí za deň a momentálne to je 0 až 7, tu som nevidel -1. Takže celkový čas 44 000 hodín. Wow, to je dosť. 44 000 hodín, no. Takže takto nejako vyzerajú štatistiky z YouTube. Zobrazenia 3,7 milióna. Takže 3,7 milióna krát som sa vám zobrazil. Moja hlava v podstate z videí na vašich YouTubech. A 5% ľudí na to kliklo. Priemerná doba pozerania 9 minút. Dosť veľa tých minút tam robia aj staré videá, keďže moje prvé videá, moja prvá polovica YouTube bolo videá, ktoré mali 10 minút, momentálne to je okolo 20-30, tak aj tam dosť uberalo aj na tej dobe pozerania. Ak vás to zaujíma ešte, tak približne, koľko YouTube platí, tak je to približne, ak si toto videlím, týmto, tak to je nejaký, teda opačne. Počkaj, jak to počítam. 1462 deleno 297, ide to niečo okolo 5 eur za 1000 videní. Takže YouTube zarába približne 5 eur za 1000 videní. Tak len také info, ktoré by vás mohlo zaujímať. Čo vám odberáte, čo vám ukážem tu čo by vás mohlo zaujímať. Dáme si celkovú štatistiku od môjho začiatku na YouTube, najmä 2023. Ako sa hýbu moje odbery. Tu no to som asi dal dosť skoro, ešte menej. Už natáčam tak dlho, som myslím, že to je 2023. Dobre, tu niekde je začiatok môj, niekedy v októbri 2022, kde som šiel veľmi pomaly a potom nastal nový rok, kde som vydal 100 eur v Dubaji a vtedy som za 30.12. a zrazu o 2 týždne tam bola prvá 1000. Takto pekne to skočilo hore. Ďalší taký pík tam bol tuším po Pakistane, tu na 1200 na 1900, to bol Pakistán. A tu ak sa nemýlim, tak toto bol opäť Dubaj, keď som videl video z Dubaja. Myslím, že to boli ceny v Dubaji a celkovo tá séria z Dubaja, keď vyšla Balkán. Takže Dubaj s Balkánom, tam mi došlo 2000 ľudí. A odtedy to ide už takto pekne, postupne, lineárne hore. Už to spomalilo síce, keďže moja aktivita sa spomalila, ale stále to rastie, stále je tam denne. Aspoň tých 5 ľudí v priemere približne, takže ďakujem každému, čo sleduje tieto videá. Vidíme sa teda u ďalšieho videa z Číny. Dúfam, že vám toto aspoň dačo dalo, že sa dačo dozvedeli. Možno inšpirujem vás takto ísť niekam cestovať. Možno vás to zaskočilo, že to stálo možno málo. Možno si čakali viacej, možno si čakali práve menej. Neviem, každý možno čakal dačo iné. Ale dúfam, že aspoň takto
možno inšpirujem niekoho navštíviť nejaké tie krajiny, aj keď vám nevravím možno nejaké moje pocity z tých krajín v tomto videu, ale skôr iba tie ceny. Takže ďakujem za pozeranie, vidíme sa teda u ďalšieho už normálneho vlogu z Číny, začne teda Čína. Ak sa ti páčilo, budem rád za like a odber, keďže toto video mi zabralo fakt hodiny hľadania týchto všetkých informácií, zapisovania a všetky tieto veci spísať. Zabralo to veľmi veľa času, takže budem rád za like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Maj sa.